Dobrý deň, moje meno je Kristýna a som lektorkou v občianskom združení Ženský algoritmus a dnes si ukážeme jednu aktivitu zo stránky code.org, ktorú môžete použiť v rámci vašej hodiny informatiky, isto obzvláštni vašu hodinu a navnadí študentov pozrieť sa na informatiku, programovanie, algoritmy a logické myslenie z úplne inej stránky hravou formou a vie to teda obzvláštniť vyučovací program, vyučovaciu hodinu. Čiže na tejto stránke najprv si ukážeme teda, ako sa k tejto aktivite dostať. Čiže dostaneme sa na hlavnú stránku a preklikneme sa na stránku učitelia. A tu sa preskrolujeme nižšie a dáme preskúmať katalóg kurzov. Tu, ako môžete vidieť, sa nachádza veľké množstvo rôznych kurzov podelených do rôznych tém. Naozaj tu nájdete veľké množstvo zaujímavých aktivít pre deti rôznych vekových kategórií. Čiže aby sme sa v tom vedeli nejako zorientovať a nájsť práve vhodnú aktivitu pre vašich študentov, tu na hore sa nachádza filter, podľa ktorých viete tieto aktivity filtrovať, lebo je ich tu naozaj veľké množstvo. Čiže prvé si môžete vybrať, pre akú vekovú kategóriu chcete, aby bola vaša aktivita. Či môžete vidieť, že naozaj sú tu aktivity už aj pre predškolákov, pre ročníky, všetky ročníky základnej školy a sú tu aj ročníky teda pre starších žiakov, čiže nejaké prvé ročníky stredných škôl. Potom si to viete filtrovať podľa doby trvania, čiže sú aktivity, ktoré sú na dlhšiu dobu, čiže vás asi budú najviac zaujímať lekcie, ktoré sú na 1 až 2 vyučovacie hodiny, aby ste ich mohli nejako vtesnať medzi to, čo potrebujete odučiť. Ale kebyže vediete nejaký krúžok, naozaj si môžete pozrieť aj aktivity, ktoré sú vhodné teda na celý polrok alebo na celý školský rok. A potom si to viete filtrovať na základe predmetov, alebo ja by som to skôr povedala, že nejak tematicky alebo podľa nejakých kategórií, lebo všetky projekty sa zaoberajú programovaním a informatikou, ale teda v rôznych odvetviach. Čiže či vás zaujíma umenie a dizajn, či vás zaujímajú aplikácie, umelá inteligencia, dáta, internet, webové stránky a tak ďalej. Sú tu rôzne témy, čiže môžete si to popozerať a naozaj vybrať, čo vám najvhodnejšie sedí možno k daným témam, ktoré preberáte, že môžete obzvláštniť danú tému, ktorej sa teraz so študentami venujete. A potom si môžete vybrať zariadenie, ktoré máte so študentami k dispozícii, čiže počítač, tablet alebo ich mobilný telefón. Čiže my si teraz ukážeme aktivitu Music Lab, čiže takto si ju nájdem, lebo je ich tu veľké množstvo, čiže to by sme dlho scrollovali. V tejto interaktívnej lekcii budú žiaci objavovať fascinujúci svet hudobnej tvorby a prostredníctvom programovania. V prostredí Music Lab, ktoré funguje na princípe blokového programovania, sa naučia vytvárať jedinečné zvuky, a skladať vlastné piesne a hrať hudbu dokonca aj naživo. Počas tejto aktivity si rozvinú nielen základné programovacie zručnosti, ale aj schopnosti prepojiť hudbu s technológiami, čo posilní ich kreativitu a logické myslenie. Čiže ciele tejto aktivity sú vytvoriť si vlastnú originálnu skladbu pomocou nástrojov, ako sú vytvárania zvukov, používanie cyklov, funkcií a udalostí. Čiže to spája túto aktivitu s informatikou, čiže prepojí
nejaké prvky programovania s kreatívnou činnosťou a vytvárania si vlastnej skladby. Na konci lekcie budú žiaci pripravení samostatne pracovať s projektom Music Lab, čiže ďalej môžu pokračovať aj doma v tejto ich hudobnej tvorbe. V Music Labe môžu slobodne experimentovať a vytvárať skladby podľa svojich predstav. Učenie sa programovania v kontexte hudby robí proces učenia zábavnejší a menej abstraktným, čiže sa žiaci lepšie angažujú a lepšie si zapamätajú tieto koncepty programovania hravejším spôsobom. Čiže môžeme si pozrieť, ako takáto aktivita vyzerá, čiže dáme si rýchle zobrazenie a tu je nejaké videjko, ktoré si môžete pozrieť, uvedenie do celej tejto aktivity. Nás budú zaujímať tieto detaily. Čiže nás zaujíma zobraziť si plán lekcie. Tu sa dostaneme. A tu je pre vás pripravená celá tá lekcia. Vidíte, že je odhadnutý čas, koľko to môže trvať, je prehľad, čo sa v tejto aktivite naučia, aké sú ciele tejto aktivity a slovník základných pojmov. Tieto pojmy je dobré žiakom predtým vysvetliť, prejsť si to s nimi, aby to nebola len nejaká zaujímavá aktivita, ale aby naozaj si po tejto aktivite vedeli niečo odniesť, niečo sa naučiť. Ale teda nič si nemusíte pripravovať vy, stačí, keď si prečítate tento návod a všetko tu máte vysvetlené. Sú tu rôzne poznámky, presne čo môžete žiakom hovoriť, aké otázky diskusné sa ich pýtať, a máte tu nejaké tipy, čo je dobré si so študentami prejsť spoločne, čo ich zase na druhú stranu nechať robiť samých alebo v tíme. Čiže všetky odporúčania sú tu spísané a nie je to veľmi dlhé, čiže kľudne si to môžete prejsť. Čiže ako som hovorila, výhoda je to, že teda celá aplikácia, celá aktivita je teda pripravená v slovenčine, aj pre vás, aj keď to budú študenti robiť. Čiže ak by sa vám náhodou táto stránka zobrazila v angličtine alebo v inom jazyku, tak vždy na spodok stránky, keď prídete, tu si viete zmeniť jazyk. Čiže máme to na slovenčine. Kebyže chcete objaviť viacej aktivít, ako je dostupných v slovenčine, alebo nie všetky aktivity sú dostupné v slovenčine, môžete si zmeniť jazyk na angličtinu a objaví sa vám viacero aktivít. Čiže ak vám nerobí problém angličtina, ani vašim študentom, kľudne objavujte aj mimo týchto preložených aktivít. OK, čiže tu máte celého sprievodcu, teda výučbou, a môžeme si teda rovno ukázať, ako aktivita vyzerá. Čiže vieme sa tu prekliknúť na tieto bloky. Ku každému bloku máte teda nejaký tutoriál. Čiže vieme si to spustiť. Čiže tu vás to privíta a kým sa reálne dostanú študenti k vytváraniu si vlastnej hudby, tak vás to prevedie veľmi detailným tutoriálom, kde sú vysvetlené absolútne všetky funkcionality. Vidíte, že sa tu nenachádza veľa textov, pretože študentov nebaví veľa čítať, ale je to veľmi stručne a výstižne napísané. A čo je teda dobré, nie sú tu len takéto vizuálne a písomné tutoriály a vysvetlivky, ale každý jeden krok, každú jednu funkcionalitu si sami vyskúšate. Čiže aj vy, keď si to budete skúšať, aj študenti, čiže kým sa dostanete k tomu, že si sami budete vytvárať hudbu, už všetku funkcionalitu budete mať na nečisto vyskúšanú. Čiže tu ma to naviguje, ukazuje mi to, ako si pridať hudobné stopy a že si to nie a teda pokračujeme ďalej v tutoriáli. Tutoriál nie je až tak dlhý a je tam naozaj vysvetlená celá funkcionalita. Tento Music Lab nie je veľmi náročný na používanie. Tu vidíme, kde v rámci tutoriálu sa nachádzame a
Trvalo by to nejaký čas teraz si to prejsť celé, čiže toto nechám na vás a radšej vám ukážem, ako to bude vyzerať po tutoriáli a ako bude vyzerať už reálne urobený projekt. Čiže ja som si to pre vás pripravila a veľmi v rýchlosti si to teda spoločne prejdeme. Tu sa už nachádzame v mnou vytvorenom projekte. Tu si budete skladať už svoju vlastnú hudbu. A keď sa tu vy dostanete po skončení tutoriálu, budete vidieť prázdnu pracovnú plochu, nachádzať sa tu bude len element pri spustení. Všetko, čo je nadpojené na tento element, bude prehrávať po stlačení tlačidla spustiť. Čiže môžeme si to ukázať. Tu nám teda ukazuje, čo sa aktuálne prehráva, to je označené žltým. Takže stále to, čo si vytvoríte, môžete si spustiť. Keď už budete mať vytvorenú dlhšiu skladbu, môžete sa prekliknúť na tejto časovej osi. Takže hneď ako vás to dá vytvoriť si vlastný projekt, môžete si vybrať zo skladieb, ktoré sú na výber, nejaké aktuálne hity. Takže zaujímavý projekt pre študentov môže byť aj taký, že si skúsia zo zvukových stôp vyskladať ich nejakú obľúbenú skladbu a môžu si ju nejakým spôsobom zremixovať. Takže môžeme sa pozrieť, ako to teda vyzerá. Všetko v tutoriáli vám veľmi dopodrobna vysvetlia, ale ukážeme si to aj my. Takže tu sú na výber zvuky, to sú najdôležitejšie elementy, naše hudobné stopy. Tento element si označíme, ktorý si chceme pridať a potiahneme ho na pracovnú plochu. Vieme si ho teda zaradiť kdekoľvek chceme, aby sa prehrával. A keď si budete chcieť vybrať konkrétnu zvukovú stopu, stlačte si na túto sivú plochu a ako som už spomínala, ja som si vybrala pesničku Espresso na začiatku a celú tú pesničku mi rozbilo do zvukových stôp. Čiže môžete si vždy prehrať, ako konkrétna zvuková stopa znie. Teda sú tu bicie, sú tu basy, solo, efekty a nejaké vokály. Okrem tejto pesničky, ktorú si vyberiete, máte tu na rôzne hudobné žánry, čiže ako vidíme elektro, funky, indie, pop a tak ďalej. V každom tomto žánri sa nachádzajú bicie, basy, solo, efekty a v niektorých aj vokály. Čiže tu si vyberiete, ktorá zvuková stopa sa vám páči a môžete si ju zaradiť kdekoľvek chcete. Keď sa vám to nepáči, môžete si zvukovú stopu vymazať. Potom sú tu ďalšie elementy, ako ovládanie, efekty a funkcie. Ovládanie tu si môžete pridať, keď chcete, aby sa vám zvukové stopy prehrávali spolu, lebo keď si pridáte len jednu zvukovú stopu, napríklad si ju pridáme tu, môžete vidieť, že je žltým označená aj tento element, aj na časovej osi, čiže vidíme, že zvukovú stopu nám to pridalo osobitne. Nepridalo nám to spolu s týmito zvukovými stopami, tu vidíme, že zvukové stopy sa prehrávajú v rovnaké časové okno, tu keď sme si pridali novú časovú stopu, dalo nám to, že sa bude osobitne prehrávať. Keď chceme, aby tieto zvukové stopy sa navrstvili a hrali v jeden moment, musíme si to uzavrieť do elementu prehrať spolu. Čiže toto si vymažem. A potom sú ovládanie, napríklad môžeme vybrať cyklus, čiže keď chceme, aby sa nám nejaké zvukové stopy zahrali viackrát za sebou, vieme ich uzavrieť do cyklu. Keď vyberieme prehrať náhodne, vyberie nám náhodne z tých zvukových stôp, ktoré mu dáme k dispozícii, alebo prehrať postupne, čiže postupne za sebou prehrá zvukové stopy. Potom tu máme funkciu, to je zase prepojenie teda s programovaním, čiže tam mi môžete vysvetliť celkovo princíp funkcie, čiže ak máme nejakú časť pesničky, ktorú chceme opakovať viackrát,
na rôznych miestach v danej pesničke, tak si vieme vytvoriť funkciu. Čiže ja som si tu vytvorila napríklad funkciu prechod, vieme napríklad vytvoriť funkciu refrén sa nám opakuje viackrát v pesničke, čiže vytvoríme si, čo chceme, aby sa nám v tej danej funkcii prehrávalo a potom sa nám táto funkcia prechod vytvorí a už si ju vieme zaradiť, kde všade v našej pesničke ju chceme zahrať. Čiže vysvetlite im princíp. Áno, máme tu cykly. Cykly využívame, keď chceme, aby sa nám niečo opakovalo viackrát za sebou. Tu nastavíme si koľkokrát. A funkcia nám slúži na to, keď chceme nejaký blok kódu teda volať viackrát počas tej pesničky, ale na iných miestach. Vtedy sa nám oplatí robiť funkciu. Čiže tu mimo toho hlavného prehrávania pesničky si vytvoríme funkcie a potom si ich zaradíme do našej pesničky kdekoľvek chceme. Čiže viete mazať, viete pridávať, viete si to rozpojiť, keby tu sme chceli ešte niečo pridať, ale musí všetko na seba nadväzovať, všetko, čo je pripojené k tomuto hlavnému elementu pri spustení, to sa nám spustí. Potom ešte okrem toho, že si môžeme vyberať z zvukových stôp, ktoré sú nám k dispozícii, vedia si študenti vytvoriť aj vlastné hudobné stopy. Vedia si ich vytvoriť napríklad bicie, čiže tu si to môžeme vyskúšať. Vedia si nakombinovať vlastne svoj vlastný hudobný beat. Skúsme si to. Buď si vedia vytvoriť novú zvukovú stopu z bicí, alebo si vedia vytvoriť novú zvukovú stopu na klavíri. Čiže zase postlačajú klávesy klavíra, prehráme a teda vedia vyskúšať, či sa im to páči, či nie. Ak sa im to nepáči, tak vedia mať ďalší pokus. Ak teda sú spokojní so svojím výsledkom, vedia to pridať kdekoľvek chcú do svojej hudby. Čiže toto sú také základné funkcionality. Ako môžete vidieť, nie je to nič náročné, sú tam veľmi jednoduché prvky, ale myslím si, že to vie veľmi zaujímavo teda obzvláštniť aj hodinu informatiky a aj to zase pripojíme s nejakou hudobnou, s kreatívnou prácou a taktiež môžu na tom vidieť to, že informatika nemusí byť len nejaké programovanie, ale keď naozaj si osvoja algoritmické myslenie, kreatívne myslenie, keď sa naučia to, ako rozbiť nejaký celkový task na menšie úlohy, tak to vedia využiť naozaj v rôznych odvetviach. Čiže toľko asi k tomu, ale nemusíte sa báť, naozaj to nie je nič komplikované a keď si prejdete vy celý ten tutoriál a potom to dáte aj študentom si prejsť, myslím si, že všetkému budete úplne 100% chápať. Čiže ďakujem, že ste si ma vypočuli, prajem veľa úspechov s touto aktivitou.